Mnohí si pozrú fotky dokončeného domu, hotová fasáda, hotové omietky, ale nevidia to, čo je pod tým. Nevidia, ako robíme tlakové strúžky, ako debníme stropy, ako elektrikári ťahajú káble presne na milimeter. Práve preto ukazujem všetko, od základov až po stĺpiky na plote. Nie preto, že musím, ale preto, že chcem. Poctivá práca si zaslúži svetlo a viem, že keď raz odozdám kľúče od našich domov, tak ten dom obstojí. Obstojí pred tebou aj pred časom. Max Bau. Domy, ktoré majú budúcnosť.